Takže dobrý deň dámy a páni, vítajte pri už 4. dieli nášho Cube Survival pri hre Minecraft a teda mape Cube Survival. Tuto si zbierame nejaké obilie, tak ako správni farmári, ako správny farmár hľada ženu a skúsime si postúpať potom, paráda. Tak teraz toto dáme sem, už máme celkom dosť svitu, ináč nejaké novinky, nič moc, len tuto hore som postavil takéto čudo. Vlastne som len zmenil povrch tej plošiny. Tú plošinu to mám kvôli tomu, aby mi tu nerastli creeper stromy. Takže to je asi tak všetko a môžeme sa asi pustiť do toho. A mohol by som si zobrať ešte nejaké jedlo. Tak. Už sa nás to celkom pohodní harabordami. Ale viete čo, poďme sa na to vrhnúť, nech máme rýchlo za sebou túto prvú časť a potom môžeme už začať ten survival, pretože na sa teším ozaj. A ešte všimol som si, že predtým bol túto ten plot, takto. Vlastne bolo to nerovnomerné, takže toto je tiež nerovnomerné, teraz to musia byť len dve tabulky. Fajn, tú tabulku vyhodíme. A no, takže som to spravil takto, dúfam, že sa vám to páči. Určite mi povedzte, či to vyzerá horšie alebo lepšie, ako... No, musel som použiť stone, nič iné som nemal. Nemám bedrock, sorry, že nemám bedrock. Proste ho nemám. Dneska pôjdeme nezobral som si žiadne kocky, že? These roads že tieto cesty sú veľmi poškodené, možno je to znak niečoho. Možno, že znak toho, že by si mal zastaviť. A viete, či ja to skúsim preskákať, aj keď pravdepodobne umrem. To bolo veľmi tesne. Ja aj toto nepreskačem. Super, teraz akože celú cestu naspäť. Ty kokso. Tak, ježiš, nepadni. Tak. A tak, fajn. Sme v bezpečí. Poďme si rýchlo pre nejaké bloky. Bum. Ináč, ľudia, už budeme mať facecam za chvíľu. Len potrebujem dorobiť, pripraviť si teda prekvapenie pre vás, ktoré ja hodlám robiť s facecamom. Neviem, či sa vám to bude páčiť alebo nie, ale uvidíme neskôr. Určite sa tešte. Ty kokso, nedával som ja vypalovať. Áno, dal. Keď to spravím takto, tak nemám z toho viacej? Nie, nemám. Sakra. No, nič, budeme používať stone bricky, no. To neviem, či je najlepší nápad, lebo tuto v Cube Survival máte len obmedzené množstvo cobblestone, takže to si skováme a budeme používať drevo. Drevo je geniálne na toto, pretože toho máme neobmedzenie. A ako môžete vidieť, tak hrám už s inou myškou, požiadal som si beratovú, pretože tá moja už úplne vypovedala službu asi o 2:00 ráno, proste začala, že som... Proste klikol som raz na niečo a otvorilo mi to asi 50 krát. Čiže tá myška už naozaj vypovedala službu. Čo je škoda, bola veľmi krásna. Tak. Teraz si poďme postaviť cestičku. Zlatúčku. Sen všetkých klamárov. Jasné, to je presne, jak tá pesnička znie. Teraz by som mal spraviť čo? Tak. Dobre, tak takto. A ešte takto a potom takto a takto. A tu toto si rýchlo dostávame, tak. No. Paráda. Extreme Hills Biome. Danger level high. Tak poďme na to, sme dojedení, sme všetko. Ako prvé sa mi tu strašne nepáči tá tma, to tie shadery robia. Hráme ináč, nie, máme píslu, veľmi sa ospravedlňujem. Tak. Boom.
Páči sa mi, že je tu taká tma. Aha, toto vyzerá zaujímavo. Wow, toto vôbec nie je škaredé. To sa dá, vole, to sa dá. No dobre. Nejaký vchod, vyzerá to ako toto. A poďme toto prejsť. Máme strašne málo torčiek. 4, ty kokso. Toto vyťažím rýchlo nejaké uhlie a zoberieme si, spravíme si torčky. Aspoň 6. Teda zo 6, tak. A najskôr styky. Tak. A tak. A tak. Tak hneď je to lepšie, hneď sa cítim viacej mužnejšie. Keď má chlap svoje tie fakle, tak sa cíti bezpečne. Dobre, tuto nič není. Tuto vyzerá tak, že by niečo mohlo byť. Aha, to som veľa spravil. Takže čo, kam ideme? A to sa ide tam. Takže, ježiš, mi nehovorte, že sem dole. Čo? Nie, mami. Zažni. Prečo sme nestretli ani jedného káča? Čo? Hráme na hard. Prečo tu nikto nie je? Tu je dokonca spawner. Ježiš, jak som sa zlakol, ty krokco. Ten nechutný zvuk. Keď tu bolo také ticho a ježiš. Práve som zažil taký infarkt, túto sračku vykopem. Ty kokso. Čo? Poď sem, ty špina malá. Tak. Chodoriti. Nemám ťa rád. To je všetko? Toto je danger level high? Fakt? Wow, toto je pekné. Pekne prepracovaná je táto jaskyňa, sa mi to páči, jak to spravil autor. Dobre, tu by niekde mala byť čestka páni. Prečo mám taký pocit, že bude volať tu? Aha. Nikdy nedávajte na svoje pocity, klamu. Kebyže si čestka, kde sa skováš? Čestka. On by ju mal niekde, možno že tu? Ježiš, ja mám len drevo, počkať. Tak, paráda. Tak a teraz sa skús nezabiť. A skús to spraviť bez zabitia samého seba. Vôbec sa necítim bezpečne, ale to je možno, že len mnou. Veď dobre, kebyže začnem horieť, tak mám kýblik z vodou. Počkej, by som to mohol spraviť takto. Tak. A tu na moje krásne očakávanie nič nie je. Počkaj, keď idem sem dole. Tak tu naozaj nič nie je, wow. No vykop to, nechce sa mi to celé preplavovať, ale asi mi dojde kyslík. A nie, dobre. Zvládneme to, poď. Tak. Dobre, kde mám hľadať sakra tú hlúpu čestku? Prosím, povedz mi to. Ja počúvam. Prečo nič nehovoríš? No tak. Ja mám nájsť čestka. Počkať. Tu musí byť niečo také, akože také, čo by som nečakal, že... toto. Asi nie. Ja neviem, tu už je bedrock, nie? No. A tu je tade... A tu je tiež bedrock. A tu je čo? Tu je tá voda. Takže... Poďme sa radšej ešte raz pozrieť po tej jaskyni celej, kam sa tu dá ísť. Tade to sme prišli, tu sa dá ísť hore. To fakt? To fakt som okolo nej prešiel, vôbec som si nevšimol. Bože. Ale celkom rýchlo som ju našiel, to som rád. Tak fajn, poďme hore. Toto vykopujeme. Wow, to sme úplne na vrcholku. Čiže to som nemuseli zadniť donútra.
Takže máme tu obsidiany, nejaké diamanty, diamond chestplate, coal, golden apple, enchant book, flint and steel, aby sme to vedeli zapáliť, paráda, ale ten si viem vyrobiť už aj ja. Tak. A to je všetko, žiadne bonusové čestky sú v tejto mape není, jak napríklad v tom desert biome ich bolo hrozne veľa, to bola radosť hrať, ale tuto asi nie. Či jedine, že by možno, že skovatá niekde není za tou... Nie. Jej, sliepačka, ahoj sliepačka. Toto je naozaj zvláštne, že sme tu nestretli žiadneho sičáka, ani nikoho takého, žiadneho takého zomboňa, ani šípomena. Viete čo, poďme ešte do tejto kocky. Tak, tu sú nejaké sajny, je aj jasné, to sú sajny. Kebyže ideme od tej kocky, tak. Aha, počkajte, teba vykopem. Dojem sa. Ocean danger level none. Takže tu, tu bude niekde, ty kokso, to nemyslíte vážne, chalani. Čo? Hej, ty sa spavnul na niekto, ahoj. Tak fajn, maj sa. Oni sa určite spavnujú na tých drovách, alebo na voľačom takom. Tak fajn, asi by som mal ísť dole, ale vy nič neuvidíte, milí diváci. Budem sa snažiť držať... Čo to? Aha! Čo? Čo? Ako to je možné? To čo bolo? Čo to do riti bolo? To nech mi niekto povie. No jasne, to bol... Tu dole bol určite proste to mal Gajo nastavené, že keď sem spadnem, tak to vybuchne, paráda. Ale dúfam, že sme počkať, ja by som si to potreboval toto osvetliť. Tak. A vidím, že to nebude stačiť, paráda. Takže tak a tak sa to robí, áno. Ale stále vidím veľký prd, takže tipujem, že tak. Čo som to spravil? Wow. Ježiš, nie, mne sa... Prišli sme o sekeru. Sakra, toto nemôže byť horšie. A že vraj danger level žiadny, no jasné, však tu zomrem za chvíľu od hladu. Dobre, keď sem dám, tak sa to nič nestane. Počkajte, spravíme to takto a takto. Tak, hľadajte čestku, milí diváci. Nie, tu není. Tak poďme pozdĺž tejto veci, ktorá sa nazýva Bedrock. Teraz nevidím nič, ani ja, sakra, misklik. Zle som ju dal, tú čestku hlúpu. Tak, to je v poriadku. Hľadajte čestku. Není. Mám ju, počkať. Čože? Počkaj, potrebuje sa nadýchnuť. Tak. Dobre, ako sa tam dostaneme? Aha, jasne, to som vyriešil. Potrebujem to tam osvetliť, aby ste videli. Čo? Určite zo mňa prdel. Tak. Sakra, tak, dobre. Teraz potrebujem zobrať takto vodičku a dať sem takto torčičku. Paradička, aj sem torčičku. Tak, a ešte by som potreboval dať... Sakra, nie, presne sem som chcel dať torčku. Tak, to posunieme o jedno. Tak, toho som naozaj veľa neosvetlil. A potrebujem... Počkaj, ja som ju zastával? Nie, dobre. Nemám kyslík. Dobre. Dobre, teraz je čas spraviť to, že tuto, tak. Ja už mám len 3 torčky, super, a ja vôbec neviem, kde to je. Bože, rýchlo, chod to nadýchnuť, toto je naozaj ťažké, ale budete mať dlhý diel, dámy a páni.
ako to spravím. V tej vode sa nedá poriadne hýbať a... Dobre, všetko čo potrebujem spraviť, už to vidím. Teraz tuto predo mnou je drevo, ja ho takto zväčším a teraz sa skúsim padnúť niekde do nejakej... Tak, tu. Sem dám torčku, sakra. Toto je presne to, čo som nechcel. Tak. Hej! Tak. Nie. Tak. Fajn. Konečne. To si potom veľmi rád pozriem, čo som postaval, jak to vyzerá. Ale máme tu asi moc veci. A nie, uneseme to, dobre. Máme tu 6 diamantov. Vážne veľa golden jablk. Nejaký ten coal, je ten náš obsidian, kovadlinu alebo anvil a iron. Teraz sa ako dostaneme hore? Teda my sa tam dostaneme, ale ty kokso, ja som tu spravil vážnu spúšť. Sa hanbím za seba. Tú čestku som si nezobral, lebo som debil. Fajn, toto vedie kam? Toto vedie do... Wow, páni, vy sa spawnujete. To je Enderman? Hej, to je Enderman. Dobre. Tak, otvoríme, zatvoríme. Find the hidden chest. Veď, to mi došlo. To mi došlo, to som si už čítal. Toto Moregadžer neví, že som tu. Ma nevidí. Toto už sú naše pláne. Tak a my už môžeme ísť domov. Toto je dobré, to sa mi páči. Sme dali práve 2 kocky za jeden diel a typujem, že tam budú naspawnované monstra. Na tom obsidiane, čo sme si stavali minulý diel, tak tam sa nám už, vidíte, oni sa tam vždycky naspawnujú, predtým sa tam nevedeli spawnovať. Pretože na bedrocku sa príšery nespawnujú, ale teraz už áno. Ešte si rýchlo očešem tento sugarcane, tak vyzeráš skvelé zlato. A dáme ho hore, ho posadíme. Nech sa nám tuto na naši sugarcane farm... Už tu toho máme celkom dosť. Dobre, ešte tuto to rýchlo očešem. Tak. Fajn. Takže poďme rýchlo spinkať. Potom si vyhádžeme veci a ideme si rýchlo postaviť na ešte takto. Vyhádžeme si všetko okrem obsidianu. Tak, aj tú kovadlinu, aj tento sugarcane, ten obsidian chcem, tak. Prečo to volám kovadlina, keď som Slovák? To je zvláštne. A poďme si teda rýchlo... Wow, ty si tu bol jaký skovatý, som ťa ani nepostrhol. Takže boli sme v tej Mountain biome, teda Extreme Hills a čo bolo zvláštne, že tam neboli žiadni hnusaci. Takže to máme za 2 a potom sme boli ešte v tej vodnej kocke, čo je tam napísané, že síce žiadne nebezpečenstvo, ale dalo mi to asi viacej zabrať, jak tam sme sa stratili a tam tiež. Dneska to bol taký stratený diel, takže dúfam, že sa vám diel páčil, tak to máme jasné, to by som nebol ja, kebyže to neplejsne blbo. Dúfam, že sa vám diel páčil, ako som už hovoril, už začneme asi robiť veci s facecamom, pretože potrebujem dostať tie videá na vyššiu technickú úroveň, aby sme zase neboli takí tuctoví. Určite sa pridajte do mojej komunity, dajte subscribe na tento channel, on bude rásť. Neskončím ako väčšina deciek alebo youtuberov po týždni. Tak, a to máme už skoro hotový portál, ešte 2 kocky na toto horné a potom to môžeme zapáliť s tým flint and steelom, ktorý sme videli. Takže čaká nás snežný biom a bažiny, myslím, áno, vyzerá to ako bažiny. A prasiatko, ahoj prasiatko, ako sa máš? Hej, neignoruj ma. Prasiatko. Prasiatko, no tak, prasiatko. Nemám rád, keď sa na mňa pozeráš, keď to robíš, prasiatko. Si hrozné. Tak fajn. Prasiatko, ostaň tam, čum. Takže fajn, ďakujem, že ste si pozreli tento diel. V outre máte potom všetky možné popisky a kliky. Dúfam ináč, že sa vám páčil aj
intro, že sa vám páčilo intro. Už to takéto rýchlejšie, pretože to dlhé používam ako channel intro. Vyrastli nám stromčeky aj vid. A vidíme sa v ďalšom dieli, majte sa!